Takže, čaute všetci, ja som Polocan a dneska vás vítam na mojom úplne novom kanáli s názvom Polocan Plus. Na tomto kanáli sa pokúsim natáčať videá, hlavne z hry Simt. Prípadne tu skúsim dať aj nejaké OMSI alebo Brawl Stars. Možno, že tu bude aj Minecraft. Uvidíme, kam sa tento kanál vyberie. Začal by som s touto hrou Simt, s autobusmi a trolejbusmi, aj električky tu môžete vidieť, toto je T3 z Ostravy, mám pocit. Zapnem si linku 99 a dáme si tento Iveco Urban Way. Je to namodovaný Citelis, tu môžete vidieť, že je to Irisbus Citelis, ale je to namodované, aby to vyzeralo ako Crossway. Takže ja si to teraz skúsim spustiť. A ešte jedna vec, na tomto kanáli nebudú striehané videá, lebo jednoducho ten hlavný kanál chcem, aby boli tie videá dobre prestriehané a tento druhý kanál chcem, aby malo tie videá dlhšie, ale zároveň nebude tu až tak veľa strihov. Maximálne budem strihať niečo, keď sa bude niečo dlho načítavať, tak to proste strihnem. Tak teraz už môžeme ísť na to. Spustil som si autobus, dám to možno malinko hlasnejšie. Teraz už je počuť, že ten autobus vrčí. Dobre. Dám si teraz D1, to znamená, že už je zaradená rýchlosť. A teraz by už autobus mal fungovať. Ja mám radšej, keď som takto v kabíne, ale viem, že väčšinou, keď sa točí video, tak je lepšie pre divákov, aby to bolo takto. Tak ja skúsim v tomto videu byť takto a vy mi napíšte do komentárov, či to máte radšej takto, že vidíte autobus, alebo takto, že vidíte kabínu. Ja budem zatiaľ takto, aby ste videli autobus a môžem ísť teraz na to. Tak ja tú linku 99 celkom poznám, takže navigáciu nepotrebujem. Keby som sa náhodou stratil, tak si ju znovu pustím. Mal by som ísť, myslím, tadeto, cez tento jednosmer. A už sa blížim na zastávku, teraz keď odbočím doľava. Áno, sem odbočím doľava teraz. Dobre. A teraz tuto odbočím znovu doľava, dám aj blinker. Ako môžete vidieť, tak tým, že je to repaintovaný Citelis na Urban Way, tak sú tu drobné nezrovnalosti s tými svetlami. To nevyriešime proste, to takto musí byť. A už tu máme nejakých tých cestujúcich, takže otvorím si dvere. Teraz môžete vidieť, ako cestujúci nastupujú do vozidla. Ešte zozadu nejakí prichádzajú. Dám to trochu ďalej, takto. A teraz vidím, ako všetci nastupujú. Keď tento posledný príde do vozidla, tak už môžem zavrieť dvere. Dobre, teraz zavriem dvere. Tie zvuky v tejto hre sú strašne dobre prepracované. Že síce je tá hra taká, že zlej kvalite, možno trochu jednoducho nejaké... No toto zrovna, že ten chodník lieta nad tou trávou, že nie je tá hra až tak dobre spravená. Ale čo sa týka tých autobusov, tak je to naozaj jedna z najlepších hier na trhu. Takže odporúčam. Simt. Dobre, teraz si môžem autobus pustiť. A prichádzam práve na križovatku, kde je červená, ale blikla mi zelená na odbočovanie. Dobre, bol by som rád, keby ma tu pani, ktorá hlási v tomto autobuse, prestala mi skákať do reči. To by som bol veľmi rád. A teraz by som už mohol, myslím, odbočiť doľava. Ja si nie som úplne istý, či sa tu odbočuje doľava. Skúsim pozrieť navigáciu. A nie, rovno sa ide. Tak potom dobre. Tak nič. Idem ďalej rovno. Na tejto linke zastávky sú veľmi ďaleko od seba, lebo je to expresná linka práve letiska. Takže môžem ísť ďaleko, koľko len chcem. Ako nemal by som ísť 80-kou, mohol by som tú rýchlosť trochu zmierniť, predsa len som v meste. Na zastávkach, ako je napríklad táto, nezastavujem, pretože expresný voz jednoducho, expresná linka.
ale na červenej už zastavovať musím, takže ja to tu trochu pribrzdím a počkám, kým mi padne zelená. Dobre, dám sa naspäť takto a už bliká zelená, takže to môžem pridať. Tam vidím ďalšiu križovatku, kde je znovu červená, takže pribrzdím. Možno, že mi ešte padne zelená, tak ja to budem takto... Asi nie, nepadne. Tak ja to úplne zabrzdím tu na. Počkaj, idem trochu ešte do kabíny. Mám ešte kopu miesta, tak počkaj, to na trochu prejdem a až tu zastavím. Dobre. Kolesá si musím narovnať, teraz sú narovnané, aby sa mi nestalo, že autobus pôjde do kriva. A mám zelenú, takže môžem už ísť. A teraz už vchádzam do... Nie som si teraz istý, ale mám pocit, že som v novej časti mesta. Že táto časť mesta je mierne upravená, lebo tým, že vyšla nová verzia pred pár dňami, možno týždňami, tak sú tu nejaké veci upravené. Napríklad tá bytovka, mám pocit, že tu nebola predtým. Že tam bolo niečo iné. Dobre, tak teraz, ja som nejako zle sem sa dal. Dobre, dám blinker a prepchám sa sem k tým autám. Dobre, mám zelenú, takže môžem ísť. A pozriem sa, či náhodou nejdem zle. Dobre, nejdem zle. A že teraz idem stále rovno tadiaľto až na hlavnú stanicu. Dobre, tu máme kruháč, takže to trochu tu pribrzdíme. Ojojoj, počkaj, dám si navigáciu. Dobre, stále rovno, dobre. Takže tu na... Hej, ty čo ma tu? Ja idem. Dobre, je tam nejaké biele auto, takže nemôžem ísť rýchlo, aby som náhodou do neho nenabúral. Takže ja si teraz zapnem... Počkaj, dám si takto kabínu, pretože ja sa bojím, že do toho bieleho auta narazím. Keď je takto premávka. Lebo cez to veľké vozidlo nevidím, čo je predo mnou. Dobre, teraz musím veľmi veľa brzdiť. Som išiel trochu rýchlejšie, ako som mal. A mám tu červenú, tak počkaj, dám sa do tohto pruhu. To bude lepšie. Dobre, počkaj, nenabúral som. Nie, som ho nabúral. Nevadí, tak ja tu teraz trochu... Nej, tu sú ďalšie vozidlá, ojojoj. Nevadí, tak toto ste určite nevideli. A ja sa sem môžem pekne zaradiť. Vôbec teraz nestojím na prechode prechodcov. A nie, nestojím, tak potom dobre. Počkaj, už mám zelenú? Dobre, už mám zelenú, takže ja teraz prejdem a dám si vozidlo do normálu, aby proste sme mali klasický záber. A už môžem ísť, takže teraz prichádzam do tunela. Dúfam, že to bude také tmavšie teraz. Aj keď v tomto tuneli to asi nie je. Iba v tom električkovom to tak funguje, že keď prídem do tunela, tak všetko vidím tmavo. No, toto je jeden z tých horších chýb v hre. Nevadí. A onedlho bude už hlavná stanica, moja úplne prvá zastávka v tomto autobuse. Takže, počkaj. Teraz mám pocit, že odbočujem doprava. Teda nie, že mám pocit, ja viem, že odbočujem doprava. Takže zapnem si blinker napravo a už vidím, že mi blikla zelená, takže môžem pomaličky ísť. Dobre, blinker si vypnem a odbočujem doprava. Teraz idem do buspruhu, to je tento vľavo. A zapnem si zase blinker doľava. Dobre. Už mi blikla žltá, ale to nevadí, ja to ešte prejdem, počkaj. Toto musím nejak náročne prejsť. Dobre, prešiel som to. A teraz nie som istý, že do ktorého mám ísť. Či do tohto, alebo do toho druhého. Počkaj, je tu niekto? Nevidím tu nikoho, že by stál na mňa. Zapnem si navigačku radšej. Hlavní nádraž, dobre. Takže teraz sa tu otočím na zastávke. Prejdem tadiaľto a tuto už by mala byť... Áno, už sú tu ľudia. Dobre. Takže sem teraz zájdem až k tejto tabuli. A tuto už zastavím. Dobre. Tak nastupujte. Ja sa budem pozerať, ako nastupujete do vozidla. Ešte je tu posledný človek, ešte nastupuje. A teraz pozriem sa, či náhodou niekto ešte nestojí na mňa.
Dobre, nikto na mňa nečaká, takže môžem ísť teraz naspäť do mojej defaultnej pozície. Trochu si ten autobus priblížim a zavriem dvere. Dobre, teraz už môžem pridať a ísť. Takže... Dobre, takže... Dobre, takže ďalšia zastávka už bude konečná, takže zapnem si blinker doprava a... Dobre, teraz už vlastne idem. Teraz mám pocit, že idem znovu doprava, takže prejdem si na túto cestu. Dobre, nič mi nejde, takže sa môžem v pohode zaradiť. A teraz už prichádzam... Tuto mám pocit, že pred... A nie, stále tu je. Stále je toto obmedzenie, takže spomalím na takú 40-ku a pomaličky prejdem, aby som nenabúral do tých kuželov. Aspoň myslím, že je to kužel. A teraz idem, myslím, stále rovno. Ale nie som si tým istý, takže zapnem si radšej navigáciu. A nie, doprava idem. Takže ja ostanem tuto na križovatke a počkám, kým dostanem zelenú. A začnem odbáčať sem na Pražskú ulicu. A na zastávke nezastavujem, pretože som ten expresný voz, ktorý ide až na letisko bez zastavenia. Takže nezastavujem ani na tejto Fibichovej, čo je tu na ďalej. Takže môžem to prejsť v pohode aj 80-kou. Aj keď nie som si istý, toto je stále mesto, mám pocit, tu sa ide 50. A zabrzdím, lebo je tu ďalšia križovatka s červenou. Takže tuto by som mal už zastaviť, dám si, počkaj, kabínu, aby som videl, kde tá križovatka končí, až tuto niekde. Dobre. Dobre, mám znovu zelenú, takže môžem teraz už ísť. Zapnem si normálny pohľad, aby som videl na všetko, ako mám. Ten autobus má dosť pomalú akceleráciu, keď idem do kopca. Ale vydržím to, nie je to až také strašné. Tak teraz už môžem pomaličky ísť do tej zákruty. Teraz skôr rýchlo, keď idem 80. To je zaujímavé, ako IKEA sa volá IKEA, ale Hornbach sa volá T+T Markt. Zvláštne, nevadí. Electroworld, to... Na Slovensku je to Planeo, ale v Česku to možno, že je Electroworld, to si nie som istý. A Interspar je Interstar. Nevadí. Nevadí, no, stáva sa. Ako posledný vidím Lidl, ktorý mám pocit, že je správne. Áno, ten je správne, ten je normálne Lidl. A už sa dostávam do areálu letiska. Tu na čo je predo mnou, tak to už je letisko. Takže by som mal trochu spomaliť, aby som nenapúral do nejakého auta, ktoré bude parkovať tu na niekde. Zapnem si radšej normálnu kabínu, aby som nenabúral do niekoho. Dobre, mám tu nejaký čierny Renault, ktorý ide strašne pomaly, že on ide skoro 40. On ide reálne 40. Však pridaj. Pridaj, hej. No dobre, nevadí. Tu už máme konečnú zastávku. Medzinárodní letište. Dobre. Tak. Super, ľudia vystupujú z vozidla. Ak sa ti video páčilo, nezabudni like a čau.